Ako malý sa každý z nás určite chcel stať kúzelníkom. Alebo smetiarom. Ale potom, ako sme prvýkrát uzreli film Harry Potter a Kameň mudrcov, jednoznačne vyhral kúzelník. Celý deň sme čakali pri schránke na list z Rockfortu a keď nechodil, tak sme sa pokúsili o No tak, aby som nezdržoval, volám sa Netvor a vitajte pri parte 2 Let's Playu na hru Harry Potter a Kameň mudrcov. Dnes sa popasujeme s challengeom, ktorý nám pripravil profesor Quirrell a vyskúšame si naše nové kúzlo, ktoré sme sa naučili. Naším cieľom bude pozbierať čo najviac hviezdičiek a dúfajme, že ich pozbierame všetky, pretože ak ich budeme mať všetky, tak dostajeme najviac bodov a môžeme vyhrať školský pohár. Tak tu vidíme prvú hviezdičku, takže sa k nej musíme dostať. Cast your flipendo spell at the switch on the wall to open the door. Flipendo affects all sorts of things, such as this cauldron. Knock it over, Mr. Potter. No, s týmto našim novým spelom môžeme prevracať aj tieto kotle, s tým nám potom vypadajú fazule a môžeme aktivovať aj tieto spínače. Tie nám aktivujú rôzne veci, otvárajú nám brány alebo nám aktivujú rôzne pontóny, po ktorých potom môžeme skákať, ako neskôr uvidíme. No takže mali by sme sa dostať niekde tam hore. Najprv si vezmeme tú prvú hviezdičku. Budeme pokračovať po tejto chodbe. Tento challenge bude dosť taký... Často sa budú odpakovať niektoré prvky, takže to nebude také záživné, ale... No. Tuto poberieme ďalšie fazule, poprevrháme to tu. Máme. No, a ideme ďalej. No to asi budem musieť skočiť tam dole. Takže skočím dole. To čo? Čo? Nevadí, dobre, ideme ďalej. Máme ďalšiu hviezdu, výborne, pekne sa nám to rysuje. Tieto jednojité chodby. Hello, Harry Potter. I am Nearly Headless Nick, the Gryffindor House Ghost. Now, this is a save game book. When you touch it, your game will automatically be saved. The game will restart from this point if you faint. You can also load a saved game from the main menu. Goodbye. No, že toto je save point. Stačí cez to, je taká knižka a stačí cez to prejsť a máme to uložené. Takže ak zomreme, alebo niečo dosereme, tak to môžeme znova načítať a ideme odtiaľto. Aktivujeme tieto spínače, otvoríme dvere a pokračujeme. Tu nie je nič, žiadne tajné dvere. V tejto hre musíte vždycky dávať pozor, vždycky musíte byť ostražití a vždycky musíte pozerať, či sú tu nejaké tajné dvere alebo niečo, pretože sú tu tajné miestnosti za každým, v každej pasáži máte nejaké tajné miestnosti. A buď sú v nich fazule, alebo máte v nich aj skrytú tajnú kartičku, takže vždycky oči na stopkách. Poberiem, ale ďalší challenge stále. Cast your flipendo spell on this block to knock it out of the way. Na týmto spelom môžeme posúvať aj objekty. Takéto kocky alebo sudy, jak sme posúvali pred chvíľou. No, a tu môžeme skákať. Jak som už hovoril, tento challenge taký opakuje sa tu veľa prvkov, takže je také zaujímavé. Vázu. Save point. Paráda. Nejaké zvuky, sú nejaké duchové. Jedna jediná chodba.
By ma zaujímalo, na čo keď tu nie sú žiadne miestnosti, iba chodby. Tu je ďalší súd. Či kotol, či čo to je. To spínač. A vyskočíme pre ďalšiu hviezdu. No to som mal práve. Ako som vám v minulej časti vravil o tej mechanike skákania, tak nie je to nič moc teda. No to a tá ďalto. Ďalší Challenge Star. No, a to je... To je klasika z 90. rokov. Pohybujúce sa pontóny. To keď nemala hra, tak to bol prepadák. Absolútne. To každá hra musela mať proste. Dobre, dúfam, že tu nezahyniem. Čo? Čo je? Čo je? Jaj. OK. Takže si to preskáčeme. Tam asi bude hviezdička. Dúfajme, určite tam bude. Jasné, je tam. Poďme. Akože mohlo to ísť aj trošku rýchlejšie, lebo toto je. Aktivujeme ďalší spínač, ďalšia chodba. Aj. Tu straší. Teraz tu už legitímne straší. No. Ale no! Niekto ma tu nemá rád. Ty vole to... No... Paráda. Takže si to pozrieme ešte raz. Ospravedlňujem sa za môj úbohý skill. Je mi to ľúto, posnažím sa to prebehnúť čo najrýchlejšie. Zase. Hviezda, hore, prebehnúť. Zase tie pontóny. Keď toto video bude mať náhodou 40 minút, tak ma neukameňujte. Sem. Vidíte, že celý ten levelový dizajn nebol nejak extra vybúchaný. Ono nevedeli, že či tá hra bude mať nejaký úspech alebo nie, tak vsadili na to, že to bol úspešný film, tak... Ale čo sa týka druhých častí, 1, 2, 3 a podobne, to už sú dosť prepracované hry. Budem natáčať aj tie samozrejme, ale tak chcel som ísť tak po rade, aby sme vedeli, čo sa deje, jak sa to stalo, čo sa udialo. No, dúfam, že teraz nespadnem. Či to bolo? Nie, to bolo z druhej chodbe. Jo. Ty vole. No. A je to tu osudný skok. Osudový skok. No. Dali sme to. Jo. Bože, som dobrý. Paráda, vyskáčeme. Tu máme ďalšiu hviezdu. Myslím, že to je posledná. V každom challenge, ktorý tu absolvujete po hodine, máte rôzny počet hviezd. A nie je to nejak, že 5 alebo 15 alebo 10. Vždycky je to iný počet. Ja neviem, či som možno všetky nezobral, ale neviem podľa čoho to je. Tam už je koniec týchto posúvacích sa pontónov, chvála Bohu. Tam bude asi už aj koniec challenge. Teda aspoň dúfam. Jo.
No poď. Poď. A ešte tu si môžete zapnúť aj automatické skákanie, keď si neveríte. Vyzerá to, že by som to potreboval podľa toho, jak som tam zahynul. Tu nič nie je, tajné miestosti žiadne. Save point. Tak. This is a no, Čo? Mr. Potter. They like to pester young wizards. Knock him on his backside to complete the challenge. They move quickly and can be quite a nuisance. Z nejaké živé zebiaky, či čo? Ty vole. Čo to? Aha. Keď to mali smrdí, keď do vás narazia, tak vám vypadnú fazu. Ten problém je to, že keď ich potom sundáte, tak ich vám nedajú naspäť. Čo to? Ale neviem, odkiaľ zobrali ten dizajn, že fakt vyzerá úplne jak zemiak. Totálk. Áno, kto je tu najškarečší krumplel? Áno, ty. Tak. Congratulations, Mr. Potter. You completed the challenge. You collected all the challenge stars. 20 points for Gryffindor. Now, hurry on to broomstick practice. Back in their Gryffindor common room, Harry, Ron and Hermione talked about their exciting first days at Hogwarts. There was much talk about the break-in at Gringotts Wizard Bank. But there was little time to dwell on this, since Harry and his friends were expected at their flying lesson with Madame Hooch. I am your instructor, Madame Hooch. For your first lesson, you will fly through these magic rings. Control your broom with the direction keys. The speed up and slow down keys adjust your flight speed. Ready, Potter? On my whistle, then. A je to tu. F1. Formula. A ideme na to. Takže to môžete spomalovať aj zrýchlovať. A kľúč k tomu, aby ste to normálne nejak prešli, je to, že moc nehýbte s tým. Vôbec sa nehýbte hore a dole, lebo keď sa začnete mykať, tak sa vám to celé vymkne spod kontroly a to je koniec. Vždycky treba spomaliť a dostanete sa nejak do toho. Myslím, že ich tu mám zobrať 80 alebo koľko. Tuto je tajná kartička, keby ste nevedeli. Myslím, že tu, no to je Merlin. No poď. Vole. Ježiš Kriste. Ty kokos, toto bolo. To bolo úžasné. Ja sa tam ešte natláčal, ty nespadol. Sa tam tlačil do toho. No to už asi nestihnem. Asi nestihnem ísť cez všetky, lebo môj lama skill sa aktivoval zase. Myslím, že sú celé a potom sú ešte červené kruhy. Ako som hovoril, cieľom nemačkajte to veľmi hore a dole, lebo väčšina je takto v jednej rovine tie kruhy. Pravým tlačítkom myši zrýchľujete. Jo. Je ďalší. A tam. A čo? Kde? Aha, tam je. Ty vole, ďalších pár sekúnd dole. To nedáme, neexistuje. Nevadí, všetko je v pohode. Tak. Ďalej, poď, aspoň zo pár, ešte. To nemyslím, že dáme všetko, určite nie. Ale v pohode, a tam som už bol, na čo to otváraš? A skillful display, Mr. Potter. 15 points for Gryffindor.
I also congratulate you for being the first student to find the secret room since 1867. From now on, you may practice flying at any time. You will find the option on the main menu. Time for your charms lesson now. Good day, Mr. Potter. OK, ja myslím, že tu by sme to mohli ukončiť. To je už 15 minút. Ja sa s vami lúčim. A čaute.